Tretia dohoda. Nevytvárajte si domnienky. Máme sklon vytvárať si o všetkom domnienky. Problém s vytváraním domnienok spočíva v tom, že veríme v ich pravdivosť. Vytvárame si domnienky o tom, čo iní robia alebo si myslia. Berieme to osobne a potom ich obviňujeme a reagujeme tak, že im prostredníctvom nášho slova posielame emocionálny jed. Vidíme a počujeme len to, čo chceme. Nevnímame veci také, aké sú. V našej predstavivosti si veci doslova vysnívame. Keďže sa bojíme požiadať o vysvetlenie, veríme v pravdivosť našich domnienok a potom ich bránime a snažíme sa dokázať, že sa mýlia iní. Vytvárať si domnienky v našich vzťahoch znamená koledovať si o problémy. Často si vytvárame domnienku, že naši partneri vedia, čo si myslíme a že im nemusíme hovoriť, čo chceme. Domnievame sa, že budú robiť to, čo chceme, lebo nás tak dobre poznajú. Ale nerobia to, čo sme od nich čakali. Cítime sa dotknutí a hovoríme: mal si to vedieť. Ďalší príklad. Rozhodnete sa oženiť či vydať a vytvoríte si domnienku, že váš partner má na manželstvo rovnaký názor ako vy. Potom spolu žijete a zistíte, že to tak nie je. Vzniká tým veľa konfliktov, ale vy napriek tomu nesnažíte ujasniť si svoje pocity z manželstva. Manžel príde domov z práce, manželka je napálená a on nevie prečo. Možno je to tým, že si vytvorila domnienku. Nevysloví svoje želanie, ale domnieva sa, že manžel ju natoľko dobre pozná, aby to vedel sám, ako by jej dokázal čítať mysli. Potom sa rozčúli, že nesplnil jej očakávania. Vytváranie domnienok vo vzťahoch vedie k mnohým problémom a nedorozumeniam s ľuďmi, ktorých ľúbime. Vytváraniu domnienok možno predísť kladením otázok. Dajte si záležať na zrozumiteľnosti vašej komunikácie. Keď niečomu nerozumiete, spýtajte sa. Nájdete odvahu klásť otázky, kým nebudete mať úplne jasno. Keď dostanete odpoveď, nebudete si musieť vytvárať domnienky, lebo budete poznať pravdu. Uzavreli sme spoločenskú dohodu, že klásť otázky nie je bezpečné. Prijali sme dohodu, že ľudia, ktorí nás majú radi, by mali vedieť, čo chceme alebo ako sa cítime. Keď niečomu uveríme, sme o tom natoľko presvedčení, že ničíme vzťahy, len aby sme obhájili svoje stanovisko. Keď však budeme komunikovať jasne, nebudeme sa previňovať slovom a všetky naše vzťahy sa začnú meniť. Nie len vzťah s našim partnerom či partnerkou, ale aj všetky ostatné. Keď vstupujete do vzťahu s niekým, kto sa vám páči, často vidíte iba to, čo chcete vidieť a veci, ktoré sa vám na tej osobe nepáčia, popierate. Klamete sami sebe len preto, aby ste mali pravdu a zdôvodnili si, prečo sa vám tá osoba páči. Potom si vytvárate domnienky a jednou z nich je: moja láska tú osobu zmení. To však nie je pravda. Vaša láska nikoho nezmení. Ak sa iní zmenia, je to preto, že sa chcú zmeniť sami. Nie preto, že by ste ich mohli zmeniť vy. Dajme tomu, že sa jedného dňa niečo stane medzi vami a vašim partnerom a vy sa cítite dotknutá. Náhle na tom človeku vidíte niečo, čo ste predtým vidieť nechceli.
Lenže teraz potrebujete zdôvodniť svoju emocionálnu bolesť a nájsť vinníka za svoje rozhodnutia. Skutočná láska znamená prijímať ľudí takých, akí sú a nesnažiť sa ich meniť. Keď sa ich pokúšame meniť, znamená to, že ich vlastne nemáme radi. Samozrejme, keď sa rozhodnete s niekým žiť, je vždy lepšie uzavrieť takú dohodu s niekým, kto je presne taký, ako si želáte. Je oveľa ľahšie nájsť niekoho, koho nemusíte meniť, než pokúšať sa niekoho zmeniť. Vytvárame si domnienku, že všetci ľudia vidia život rovnako ako my. Domnievame sa, že rovnako myslia, cítia, posudzujú a znevažujú seba samých. A to je dôvod, prečo máme strach byť sami sebou v prítomnosti iných. Myslíme si totiž, že nás budú všetci súdiť, robiť z nás obete, znevažovať nás a obviňovať rovnako, ako si to robíme sami. Uvedomiť si tieto zlozvyky a pochopiť dôležitosť tejto dohody je prvým krokom, ale informácia či myšlienka sú iba semienkom vo vašej mysli. Skutočne dôležitý je až čin. Opakované konanie posilní vašu vôľu, poskytne semienku potrebnú opateru a vytvorí pevné základy na vznik nového návyku. Po mnohých opakovaniach sa vám nové dohody stanú druhou prirodzenosťou. Nevytvárajte si domnienky. Keď si z tejto dohody vytvoríme návyk, zmení sa kompletne celý náš život. Ľahko k nám prichádza všetko, čo chceme, lebo nami voľne prechádza duch. Toto je majstrovstvo lásky, majstrovstvo vďačnosti a majstrovstvo života. Toto je cesta k osobnej slobode.